Príjemný dobrý deň, dámy a páni. Dvojicu filharmonických koncertov tento týždeň diriguje náš obľúbený host, český dirigent Petr Altrichter. Na programe koncertu sú diela Stravinského, Čajkovského a Leoša Janáčka. Na úvod koncertu zaznie pohrebný spev Igora Stravinského, skladba, ktorú tento svetoznámy autor napísal pri príležitosti úmrtia svojho učiteľa Nikolaja Rimského-Korsakova. Skladba dlhé roky platila ako stratená, až pred niekoľkými rokmi sa originál partitúry našiel v niektorom z petrohradských archívov a od tej doby skladba zažíva triumfálnu cestu po európskych koncertných pódiách. U nás v Bratislave na filharmonickom pódiu toto dielo zaznie v slovenskej premiére. Po Stravinského diele zaznie krásna a veľmi obľúbená symfonická fantázia Petra Iliča Čajkovského Francesca da Rimini. A po pauze slávna glagolská omša Leoša Janáčka. Dámy a páni, príďte na koncert do Slovenskej filharmonie. Ste vítaní.